Dobrý večer Bratislava, Humenné. Moje meno je Jana Bercelová, ja sa pokúsim predstaviť NERV. Periféria je krásne slovo, vnímame ju periférne, ale dnes večer už platí, že čo sa stane v Humennom, nezostane iba v Humennom. Na obrázku je keramická mozaika Humenného dievok z hliny. Pri zrode NERVu stáli Gen Xery, čiže staršia generácia skeptikov, individualistov, ľudí, ktorí trpia únavou stredného veku, ale takým múdrym entuziasmom. Na obrázku vlastne pri čítaní literatúry z mladosti snažíme sa teda expandovať obidvoma smermi, k mladším aj k starším. Robíme, čo môžeme. Naším cieľom je urobiť normálne a samozrejme niečo, čo v súčasnosti je predmetom z akéhosi dôvodu nejakých hlbokých debát. Vytvoriť priestor pre ľudí, aby sa cítili, aby spolu trávili čas v prítomnosti, v ľudskosti a urobiť z mindfucku not a big deal. Takisto dať priestor ľuďom, ktorí napríklad ako tu vedia viac o židovskej komunite, z ktorej zostalo po transportoch v druhej svetovej vojne len zo pár ľudí, dať im priestor na to, aby nám pripomínali zodpovednosť a aby mohli spomínať a dôstojne si uctiť predkov. Takisto dávame priestor ľuďom, ktorí prichádzajú sami so svojimi nápadmi o aktivitách. Udomácili sa u nás swapy, ktoré fungujú ale aj ako zbierka šatstva, ktorú potom distribuujeme po regióne a v meste. Väčšiu váhu získalo stretnutie žien, ktoré sa zaoberajú keramikou. Toto je zadimovaná keramika, ktorá vznikla, bola vypálená v peci, ktorú sme postavili tohto roku na dvore NERVu v spolupráci s Amáliou Holíkovou na letnom workshope. Je to priestor, v ktorom sa nachádza NERV platforma, je bývalým komplexom odevnej firmy a tento priestor postupne starne a chátra a my ako občianske združenie nemáme na to páky, aby sme tomu nejako zabránili. Toto je náš skleník, je to také terapeutické miesto, ale tiež odkazuje k tomu, že postupne odovzdávame miesto rastlinám, bohužiaľ. No a záhrada vznikla tým, že sme ju vystrihali z divého černičia. Toto je naša Mirabela, slivka, ktorá robí promo hneď na jar. Máme tam vyvýšené záhony, metu, domochytka, nejaké ovocné stromy. Dejú sa tam v lete letné aktivity, premietania, koncerty. Máme samozber Mirabeliek v auguste, užívame si koláče, zavára sa. Naša Mirabela tohto roku hostila aj jedného pána bezdomova počas leta. Niekedy aj vylezieme za brány NERVu. Zaujíma nás umenie a verejný priestor v našom meste. Tu nás sme na prehliadku umenia vo verejnom priestore a diel Ivana Šafránka zobrali Gabrielu Garlatiovú, ktorá prišla rozprávať o umení Márie Bartusovej a príprave výstavy v Tate Modern. Takže sa takto motáme po meste. No a tieto aktivity potom samozrejme naväzujú aj na prácu s deťmi a mládežou. Tu je jedna intervencia na autobusovej zastávke v rámci workshopu Dielo na jeden žmurk. Edukačné aktivity sú dôležitým článkom našej činnosti. Decká z Humenného častokrát neboli v galérii, nevedia si mnohé ani predstaviť, čo to vlastne výstava vizuálneho umenia, čo obnáša, čo to znamená. No a už dá sa povedať, že sú nejaké výsledky, deti to zaujíma a okrem toho, že sa hlási viac detí na stredné umelecké školy, tak snáď najviac nás teší to, že sa dokážu baviť medzi sebou o umení. Snažíme sa komentovať verejný priestor aj iným spôsobom a neváhame využiť na to návštevu ako tu na Borisa Sirku a Jozefa Tušana, ktorí mali koncert ako BIOS v NERVe a takto oponujeme aj väčšinovo obľúbenej výzdobe v meste. Návšteva je pre nás dôležitý koncept ako pre východniarov a pre občanov periférie. No ale už sme trošku sebavedomejší v organizovaní výstav, v pozývaní umelcov. Dokonca už sme hostili aj výstavu Martina Lacka s takýmto komplikovaným názvom Elf as a Bridge for Fairies and a Demon Fishing for Mermaid. Koncepcia alebo idea o mestskej galérii nás stále
stále zaujíma, pretože v podstate sa kriticky skrz debatu so samosprávou alebo počas rôznych diskusí staviame k tomu, že mesto takýto priestor nemá. Bola tam Daniela Čarná za plotom. Počúvame často komentáre, nie je mapka, nie je apka, nie je plagát, nie je neviem čo, nie je osobné pozvanie, nie je telefonát. Tieto dve baby si nás našli z Ústí nad Labem, pretože zbehli z kopcov, zazvonili na zvonček a práve prebiehal workshop, zostali tam, tak si takto liečíme komplexiky, že nás nájdú aj takíto ľudia, ktorí o nás v podstate nájdú niečo len na webe. Toto je rampa, umelecké dielo dvojice Joea Haytona a Rua Viktora Kolomera, dvoch chalanov, ktorí boli na sochárskej rezidencii. Je to krásne dielo, rampa, ktorá vyvyšuje ľudí, objekty, ktorá je niečo, po čom niečo môže rásť, šplhať sa, liesť. No tu nás samozrejme práca. Ďakujeme Fondu na podporu umenia a snažíme sa nevyhorieť, udržať si vieru, bojovať, pracovať. Ale zároveň si uvedomujeme aj to, že NERV musí zostať autentickým združením, lebo napriek tomu, že máme nejaké materiálne vybavenie a granty, ak nie je motivácia, ktorá prichádza od samotných členov, od ľudia, ktorí sú schopní robiť niečo sami pre seba, tak naše združenie sa rozpadne a nebude mať nejaký význam. No, dúfam ja osobne, že táto oprava železničnej tráte, elektrifikácia dlhodobá nás nebude izolovať ešte viac. Toto naše a iné spoločenské faktory, toto naše malé Las Vegas a že NERV bude dosť silný a že jeho nervy sa budú šplhať po rampe ďalej. A pozývam na návštevu. Ďakujem.